pri dnešnom videu je to zase smiešné. Takže ideme robiť báseň pre YouTube. No, poeziu. Môžeme ísť na to. Milý YouTube. Milý YouTube. Máš rád ľudí, niekedy to s tebou prúdi. Ešte som zabudla povedať, že pri dnešnom videu si dávam dole čiapku. A toto tiež. To je také smiešné. Prúdi, lebo náš kamarát si tu usral, lebo to s tebou smrdí. Bez urážky. Tak, ideme ďalej. Štefánka, to je moja kamarátka, ktorá ide na budúce natáčať. Náš kamarát, no kameraman tu ríha. Takže povedz nám teraz ty, čo máš ďalej. Skončili sme. Počkaj, milý YouTube, máš rád ľudí, niekedy to s tebou. Ešte píš. To má... Keď vidím, máš mokré. Biba, budu ti dať aj ligu. Znova? Nevadí, toto me... Strihneme. No, takže ligu. Aj toto je prdy. Teraz si niečo nakreslíme k tomu. Aj to, čo som ja hovoril. Na budúce sa skľudni. Čo robíš? Dáme ho ešte ako nejakým s tým, bo čo si počítať dáme. Takže ideme si robiť ilumináta. Natáčate cez tablet. Fú. Je zvláštny video. No rýchlo. Sníta koža. Všetky ľudia menom Simonka majú nešťastie. What the fuck? Nechcem uraziť Černochov. Ideme si niečo ukázať. Už povedala niga. Ideme si to robiť.
Počkajte. Zatiaľ nás tu kamarát vám niečo povie. To nesmie dať na YouTube. To bola. Ďakujem ho dedu. Takže, čus ľudí, ideme si niečo ukázať. Toto, počkajte. Neotáčaj, tam kúkaj. Toto je moja nová kamera, ktorou vás idem natáčať. To sa volá Haže. Poď, ideme si tu skúsiť. Nefunguje. Ukáž? Ju dojde. Nevybí sa. Sakra. Ideme baviť takú hru. Poď. Poď si tam. Poď. No tak. Že hra sa volá takto. Ja si zapchám a ty mi niečo povieš a ja musím povedať, že čo ti musím povedať. Nega. Plecha. Niečo tu na. Padaj. Dobre, idem vám ukázať byt. Budem mať autorské práva. Hovor. Nega. Konec? Hej. Šíka? Ďalší slovo. Copík. Copy? Ďalšie. Copík. Nogos. Voda? Nie, Dobre, nigas. viete čo, ideme si zaspievať. Ja. A všetci sa pridajte, aj náš pán, môžem povedať to meno? Nie. Števka. Ja nie som Štievka, ty idiot. A Števka. No ti dislike. Ideme natáčať do štúdia. Dávajte. Ta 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 ta. Budeš mať autorské práva. Čo? To nesmieš púšťať muziky na video, to sú autorské práva. To sú, že si zakážu to video dať.